My sme učitelia s mojou pani. Dobre, nikto ma neodsudzuje, chvála Bohu, som rád. A tento rok sme sa rozhodli, že celé naše ročné úspory proste vrazíme do fakt drahej dovolenky. Fakt. Náhodou sme boli, moja, na Liptove. Ale tušíš, hej, na rekreačný poukaz. No, ani toľko sme nemali, išli sme k našim. Hej. Asi chodíte k rodičom, na druhý deň poznáš to, to už si pohádaný aj sám so sebou. Mama, vy ste tu taká staršia pani, chápete, pochopila, navarila plný hrniec gulášu a poslala nás na chatu. A tam sa to stalo, fakt toto, čo poviem, sa fakt stalo, tá proste prúser to bol, lebo hneď prvý večer nám padol ten hrniec do latriny. Pozorný, ak ste, zdôrazil som, nám padol, lebo sa to stalo mojej pani. Hej. Tuto chalan prikyvuje. Už ste dlho spolu, čo? On je v dlhodobom vzťahu, on chápe, toto je čistý partnerský problém, ktorý sa rieši, čo? Spolu. Hej. Spolu. Prečo ja som s mojou pani 22 rokov? Lebo spolu, kámo, hej. Ty to chápeš, hej. Spolu splácame jej auto z mojich peňazí. Hej. Spolu predstierame jej orgazmus. Spolu si nevšímame ten môj predčasný. Aj sa tak zasmejeme niekedy na to. No. Každopádne, ja som vedel, že je zle a dal som, hej, podľa mňa typické, mužské, jednoduché, krásne riešenie na tento problém, vravím. Hrniec v latrine, serme naň. Moja pani nechce ísť do konfliktu so svokrou, takže hneď začala túto, ale to je hrniec tvojej mamy. Realita, to je starý hrniec. Hej, to legenda hovorí, že moja mama to dostala od jej babky, je babka od jej babky a tá od Zdeny Studenkovej. To kurňa starý hrniec. Pointa je v tom, že jak by sme vysvetlili mojej mame, čo robila jej nevesta s tým hrncom plným skvelého gulášu prvý deň na latrine, chápeš? To keby sa prevalilo, že sme to tam vykydli, to nie, že by ma mama vydedila, ty vole. To by sa z mojej vlastnej mamy stala ma nevlastná svokra. Chápeš to? Chápeš to? To nie. Takže vravím, panika hneď a vravím, miláčik, urobme to takto. Ja ten hrniec proste zatlačím do tých sedimentov hlboko, hlboko, jak bugár svoje svedomie. Budeme prestierať lúbežné prepadnutie, hej. Zdemulujem chatu, navzájom sa proste dobijeme s deťmi, s tebou. Ona nadšene súhlasila. Už mi chcela prvú pridrbať. A vravím, počkaj, nedomysleli sme to, lebo ty vieš, jaký pedant je moja mama, keď upratuje byt. Ona vám prisám Bohu, no špajzy poumýva ovocie. Ale to s kompótom, hej. A ja neviem prečo, ale ona upratuje aj tú latrínu. Ježiš, neviem. Aj ten tam asi chodí, ale nechcem domyslieť, ako dôkladne, jak hlboko upratuje, ale minule, keď sme tam boli naposledy, normálne mi volala na druhý deň, že Minko, ty si zase nedol tým špekáčkam chleba. Sedí za mňa nejaká matka, čo chce zatlieskať, zatlieskať, je to jedno, ale toto sa podľa mňa nerobí. Čiže ja som vedel, není iná šanca, vybral som sa k tej latrine, aby ste chápali, že čo ma čakalo. Tá latrina, to je prvá budova v dedine, o ktorej existuje písomná zmienka. Hej. To tam podľa mňa ešte priniesli Cyrila Metod. To inak sa nevie, ale oni okrem toho slova šírili aj latriny, aby sme myslovania boli furt takí priposratí. A nie, prísam bol tam, jak sú tie nápisy na hajzloch, vieš, tak tam je to v cyrilike. Normálne, že Cyril je chuj. Preškrtané pod tým, Cyril je Konštantín. Takéto veci. A tam sú nejakí vzdelanejší ľudia, no. Takže ja som proste prišiel k tej latrine. To sa nikdy nečistilo. Tam na spodku, podľa mňa, tam už je ropa. Hej. Ja som podľa mňa taký malý slovenský ropný magnát. Ja som fakt, že s malou dušou nakúkol do toho otvoru. Dámy a páni, priatelia, len uško trčalo. Právim si, dobre je. Som učiteľ, viem, jak sa ťahá za ucho. Na ňom muchy. Hej, kúkali na mňa v šoku, čo sa bude deť, ak vy tu na mňa. Nebudem vás naťahovať.
Mňa natiahlo viackrát. Kým som to vytiahol, položil na tú trávu s takým hákom. Zmiešané pocity som mal strašne, že ty vole, že ja keď som si čítal tú Kočnerovú komunikáciu v tréme, hej, že aj si rád, že je to vonku. Ale zase až také sračky, kurva, si nečakal. Takže